nie akože dielu, ale u ďalšej hry, ktorú tento môj kamarát tu našiel. Neviem, prečo zas nehovorí nič. Ej, hovoríš? Či si hluchý? Ideme loviť ryby s palicami. Jak s palicami ideme loviť ryby? No, proste zoberieš palicu a lovíš ryby. Bude to fungovať? Áno. Počkaj, tu sú nejaké levely. Sú tomu napríklad lovenie ryb. Skôr je to mlatenie ryb. A počkaj. Tu sú levely, dajme si nejaký, že kto skôr uloví. Dajme, že kto bude prvý na level 10. Poďme. Ja lovím prvý. Ja idem sem loviť. Yes. Ja to budem mať rýchlo. Ja mám stick. Rýchlo. Mne to, kamo, ale vieš, aké je to ľahké na mobile? Fišovať. No. Ja len musím kliknúť. Neviem. Ja musím len kliknúť, nemusím ako ty. Kamo, to je easy. Mám golden fishku. Old boot. Neviem, prečo nefungujú niektoré tlačítka. Ja som vylobil zlatý prúd. Počkaj, možno aj ja, inventory. Ja ho tiež? Ale to je premium. Ja idem. Neviem, možno urobíš, že môžeš vylobiť Game Pass alebo dačo také. Ja neviem. Určite som si ho nekúpil alebo dačo také. Mne sa nedá, ono to ukazuje pre počítač. Musím normálnym len. Pod normálnym aj ty. Podvádzaš, nie! Nepodvádzam. Nie! Mamo, môžem to robiť. Nemôžeš, ja ti to zakazujem. OK, idem predať svoje veci. Pozri sa, ako chodíme. Neviem, kto to animoval, ale strašne zle je to naanimované. Chodím ako pštros. Kamu, prečo by to kto... Ja chodím ako pštros. To je tvoja chyba. Jak moja chyba. No tvoja chyba. Aký máš level? 5. Nie, ty ma za chvíľku predbehneš. No, možno asi ťa predbehnem, uvidím. Helm. A neopovaž sa podvádzať. Ja nepodvádzam. Aha. Dobre, nepodvádzaš. Na chvíľu som myslel, že podvádzaš. Nie, tlačítko tlačiť. Ty podvádzaš, dvakrát fišuješ. Ja? Choď preč, satán. No. Aj tak prehráš, aj keď fišuješ dvakrát. Ja som vylovil niečo ultra rare. Ukáž. Diamantovú rybu. Ukáž. Nie, moja. Ja neviem, či sa tu dá stýlovať, ale ukáž. Ukáž. Neprejde sa nedá stylovať. Prečo si under the water? Kámo, prečo máš koleso? Ukáž mi koleso. Postaviť auto. Vieš, len tak si ideš postaviť auto, hej? Prečo nie? Veď, Môžeme odtiaľ to odísť. podľa mňa cheatuješ, lebo ako si mohol zostať 5 level, kámo? Ja som bol predať svoje ryby. Helom. Vieš, že tu v shopu je premium rod? Fakt. On stojí peniaze. Hej, 5 robuxov. Ja som ho Kámo, ty si ho ulovil. Ty si... Myslíš, že ja toľko mám? Ja vidím môj avatar. Takže som Kámo, veď ja ťa poznám, ja ťa úplne dobre poznám, že ty si pay to win, jak pay to win. A vieš, ja mám ten rod. No? Nie. Ty vôbec nie si pay to win. Ty jak si 6 level? 8? Koľko si? Aký si level? 8.
Asi to neviem, či stihnem. Ale ty hackuješ. Ty hackuješ. Ja nehekujem. Ako? No ty všetko hackuješ. Aha. Čo mi dáš, keď vyhrám? To neviem. Kámo, ja že čitujem. Ale to je prepis, to ja som omylom napísal. Vieš, Artur, ja som to omylom napísal. Aha. Omylom! To misklik, vieš. Omylom. Áno. Omylom. Máš admin komandy. Omylom. Tak počkaj, aby to bolo fér. Tak. Počkaj. Aby to bolo fér. Prečo som level 1? To musí byť nejaký bug. Vieš, to je nejaký bug, 100%. Aha. Cheater. Ja nečitujem. Odkiaľ by som dohnal admin Ty komandy? nečituješ. Odkiaľ by som zohnal admin? On to vzdal. On to líbol. Ako rage quitnúť, kamaráda. Proste si kúpte admin komandy.